Aj boje o halové medaily v miešanej štafete na 4x400 metrov dávajú atletom čoraz väčší zmysel. Pod holým nebom pod 5 kruhmi zažila táto disciplína svoju premiéru v Tokiu. A to miešanú štafetu postavilo do úplne iného svetla. Jednotlivé krajiny tak zvýšili dôraz na tieto súťaže i na domácich podujatiach. V bratislavskej hale Elán sa v boji o titul postavilo 7 štafiet. V prvom behu veľmi dobre pracovala zostava UK Bratislava Jablokov, Trulíková, Mizner, Lepotová, ktorá zastavila stopky na 3:44:57. Druhý beh mal pred sebou veľkú výzvu. Napokon ale tým našej atletiky v zložení Henry, Ufnárova, Janáčko, Vačovicová bol o 3,5 sekundy rýchlejší a dobil tak titul. Bronzy z druhého behu vybojovala Slavia TU Košice. Tak ja som sa snažil čo najskôr vlastne obehnúť ostatných, aby sme vlastne mali náskok najlepší. Dobre sa mi behalo druhé preteky, takže som bol viac rozbehnutý túto halovú sezónu. Takže ja som šťastný za výsledok. Miška, tam sa zdalo, že druhá polovica už bola dosť ťažká pre teba, ale udržala si náskok. No ja som to v prvom rade snažila čo najrýchlejšie rozbehnúť, keďže tam bol trochu aj ten tlak na ten čas, keďže sme boli v behu v tom druhom, že s tými našimi najlepšími supermi. Takže to bol taký akoby zámer, lebo keby som to rozbehla pomaly, tak síce by som tak nestihla, ale predsa by to bol horší čas, takže snažila som to hlavne udržať. Tým, ako si ty spokojný, mal si už istý náskok, ktorý si sa snažil určite udržať. Ako to vyzeralo potom v tom behu? Ťažko. Vybehnem 2 kolečka a končím. Čo hovoríš na ten titul, ale váži si ho, pretože niekto povie, že štafety, ale nakoľko je pre teba významný? Každý z nás sme to odbehli, takže zaslúžene. Lenka bola finišmenka, tak čo ty hovoríš na to? Už si mala veľký náskok, išlo už len o ten boj s časom. Nakoniec ste o 4 sekundy iba dokázali vyhrať oproti prvej štafete v predchádzajúcom behu. Ja to hodnotím tak, že v podstate mne títo moji kolegovia super rozbehli vlastne celý ten beh, čiže mojou úlohou to bolo hlavne udržať a dobehnúť do cieľa na tej prvej priečke. A ako prvá polovica bola úplne super a na konci tej druhej polovice už to začalo byť trošku ťažké. Obzvlášť keď vidí človek ten vlastne čas v tom cieli a že odbijajú tie posledné sekundy.